Nebezpečnú ruinu budovy na Žiarskej ulici v lokalite Horný koniec od štátnej cesty nevidieť. Obyvatelia tejto časti ju však dôverne poznajú. Pán Vozár susedí s budovou viac ako 30 rokov a na začiatok jej výstavby sa dobre pamätá. Odkedy tu tá stavba takto trčí? Ježiško Maria, to je dlho. Tak od 90. roku určite, ak bola tá revolúcia, preto to začali stavať. Prišla revolúcia a stavba ostala stať. Všetko sa rozpredalo, bolo aj veci na to. To mali ešte oceľové konštrukcie, bola kedy. Ten materiál tam uskladnený, neviem, či to bolo ich, alebo ako to bola nejaká výpomoc. Proste, ale odtedy je to... Stále sa to ači. Už len otázka, kedy za niekto sa niečo stane. Prebehu mesiaca apríl prišla informácia, teda s požiadavkou o prosbu od obyvateľky mesta, že budova na ulici Žiarska je v dezolátnom stave a považujú za veľmi ohrozujúce pre zdravie detí. Samozrejme, že túto situáciu sme hneď prešetrovali aj po právnej stránke, s tým, že bola urobená aj tváromiestná obliadka. Samospráva šetrením zistila, že budova bola postavená v roku 1990 okresným výstavbovým družstvom Žiar nad Hronom. Táto spoločnosť však v roku 2018 zanikla bez právneho nástupcu. A toto je v podstate veľmi taká ťažká aj právna situácia, s tým, že napríklad táto budova stojí na pozemku Slovenského pozemkového fondu, to znamená, že nie je ani tento pozemok mestský. Stavba nemá v podstate ako keby majiteľa v tejto chvíli. Stavebný úrad môže konať len v zmysle stavebného zákona. Žiadosť o likvidáciu budovy alebo o jej zabezpečenie však momentálne nemá komu doručiť. A keďže ten subjekt aktuálne nevieme zistiť alebo nejestuje, aj podľa nášho mnoho vedomia teda nejestuje, nie je nikde ani zapísaný, o to viac sa komplikuje situácia. Objekt zatiaľ mestskí policajti ohradili páskou. Zamestnanci mestského úradu majú pripravený aj veľký banner, ktorý upozorňuje na nebezpečenstvo. V najbližších dňoch ho umiestnia na budovu. Viac v tejto chvíli samospráva urobiť nemôže. Zbúranie takejto stavby, ak by sme tak teda učinili, stojí jednak nemalé finančné prostriedky, ale potom je tam samozrejme aj nedotknutelnosť majetku. Takže v tomto je tá situácia momentálne taká neriešiteľná, ale samozrejme že budeme aj naďalej konať všetky právne kroky, ktoré dospejú k tomu, aby to nebolo nebezpečenstvom pre obyvateľov, nakoľko si stále myslíme, že treba chrániť verejný záujem.